Renault Rafale v teréne, tie naše cesty, však ich poznáte, na čo vám budem hovoriť, sa to vymorí neskutočné, ale auto sa správa veľmi kľudne. Dobre sa mi v ňom ide, idem radšej opatrnejšou jazdou, mám prepnutý systém Comfort a máme tlačítko Multisense. Máme Comfort, Eco, kvôli spotrebe, potom tu máme Šport. Pri športe, keď človek trošku má ťažšiu nohu, tak v momente reaguje. Akože naozaj zrýchlenie veľmi slušné. Dupli na podlahu, by som zistil zrýchlenie a to naozaj dobre sedí. Naozaj milo prekvapený jazdnými vlastnosťami, aj keď má to obsah 1,2, má to 200 koní. Spolupráce s elektromotormi, naozaj jazda je plynulá, je to naozaj výborné. Auto má naozaj výborné zrýchlenie, plynule jazdí, v zatočke, keď vyberám volant, ľahko ovládateľný. Moje hodnotenie z 10 stupňovej stupnici dávam ja osobne 11.